Čau a vítam u ďalšieho videa, v ktorom by som chcel hovoriť trošku o budúcnosti môjho kanála, keďže ako ste videli momentálne, tie videá vôbec nevychádzajú, streamy nie sú a keď raz za čas vidie nejaké video, tak jedine čo vidím v komentároch je, že mi píšete, aby som konečne začal sa tomu trošku venovať. Najväčší problém u mňa je čas. Áno, je to výhovorka asi každého youtubera, ale ja momentálne absolútne nemám čas na YouTube a celkovo na veci tým spojené. Chodím na vysokú školu, ktorá nie je vôbec ľahká, chodím do práce a tam dokonca robím nočné. Chodím do školy, do práce a toho času je celkovo málo. Som presťahovaný, takže chodím raz za čas aj navštevovať rodičov, snažím sa tráviť čas s priateľkou a celkovo toho času na hry nemám až tak veľa a keď už, tak sa začínam hrať väčšinou medzi tou 11. až 2. večer, čo už streamy fakt tedy robiť nechcem. Za rok 2022 som mal dve trojmesačné pauzy a za rok 2023 som mal jednu dvojmesačnú a jednu sedemmesačnú pauzu, čo sú fakt obrovské časy, no chcel by som sa k tomu vrátiť, chcel by som sa tomu začať znovu venovať a s môjim momentálnym časom sa neviem prispôsobiť tomu, aby som robil napríklad každú nedeľu video a robil 3 streamy týždenne. Chcem robiť už určite nejaké videá a tie streamy, no pravdepodobne budú silno nepravidelné, občas budú 3 streamy za týždeň, občas bude jeden, no chcel by som sa tomu vrátiť a chcel by som teda aj vás poprosiť o trošku trpezlivosti. A najväčší problém tohto je, že mňa prestala baviť 1.8 Minecraft, okolo ktorej mám postavenú vlastne väčšinu komunity a práve kvôli tomu, keď som začal robiť streamy z 1.20 minihier, tak ste mi písali v komentároch, že chcete 1.8 a potom som dokonca prestal hrať aj tu a začal som hrať CS:GO a tam už to absolútne nikto nepozeral, tam som mával 3-4 ľudí na streamoch. Čo sa snažím povedať je, že 1.8 už na mojom kanáli nebude. Možno raz za čas, raz dvakrát za rok nejaký stream z 1.8 nostalgický, čo si zahrám s vami, ale Minecraft 1.8 na mojom kanáli už pravdepodobne vôbec nebude. Chcel by som sa zamerať na nejaký Minecraft novších verzií, či už tie minihry, či už to PvPčko, alebo možno nejaké videá na štýl prežil som 100 dní v hardcore alebo na nejakom modpacku. A taktiež by som do toho chcel zakomponovať aj nejaké iné hry, ako CS:GO, možno nejaké príbehovky alebo nejaké srandy ako One Armed Cook alebo nejaké kreslenie, čo by sme si mohli zahrať s vami na streame. Ja si uvedomujem, že sa vám toľko nevenujem a taktiež si všímam aj v tých komentároch, ak mi píšete, že sa mám tomu vrátiť. Dostávam obrovskú podporu, či už v komentároch alebo v správach na Discorde. A veľmi rád by som sa k tomu vrátil, len bohužiaľ za takýchto podmienok a bez 1.8. Takže je to čisto na tebe, či tu zostaneš, či budeš pozerať a či budeš chodiť na tie streamy, ale bol by som veľmi rád. Tak ja ti ďakujem, že si pozrel toto video a dúfam, že sa čoskoro uvidíme na streame. Maj sa pekne a čau!